Je tu ďalší diel série Programovanie s Yetim, ďalší diel podsérie Vakata slovensky. Napriek tomu, že tejto sérii som sa venoval už dávnejšie, zostalo nám tu jedno manko. Posledný level v kapitole Asynchronné programovanie bol chybne naprogramovaný. Malo by to byť všetko v poriadku, napriek tomu, že som tu tento level ešte neprešiel, mám tu označené, že to mám vyriešené. Takže najskôr na riadku 1 deklarujem globálnu premennú zlá globálna. Jej hodnotou bude primitívna číselná hodnota 3. Potom na riadku 2 si musím vytvoriť najskôr funkciu, aby som ju mohol priradiť do premennej inkrementuj. Takže vytváram funkciu na riadku 2. A môžem vytvoriť globálnu premennú inkrementuj a priradiť do nej referenciu na tú funkciu. Na riadku 11 postupujem podobne, to znamená najskôr si vytvorím funkciu riadok 11 a teraz môžem vytvoriť globálnu premennú dekrementuj, čiže znižuj a pridať referenciu. Ostávame sa na riadok 15, ideme zavolať tú funkciu inkrementuj. Voláme funkciu. Musíme si vložiť do zásobníka volaní návratový riadok. Chceme sa vrátiť na riadok 15. Volali sme funkciu, vytvárame si frame. Nie sú tu žiadne parametre, takže zatiaľ nemáme ani žiadnu lokálnu premennú. Ideme hneď do tela, ak globálna premenná je menšia ako 0. Globálna zlá premenná je 3, trojka nie je menšia ako 0. Takže toto sa preskočí. Do konzoly máme vytlačiť hodnotu tej zlej globálnej premennej, čiže trojku. Takže log a trojka. Zvýšime hodnotu zlej globálnej premennej o 100, takže tu bude 103. A voláme funkciu setTimeout. Táto funkcia nie je súčasťou priamo JavaScriptu, je súčasťou webového aplikačného rozhrania časovač. Takže tú funkciu do toho časovača odosleme s callbackom ink. Zapamätáme si ten čas v milisekundách 550 milisekúnd. Minimálne po takomto čase sa tá funkcia ink zavolá. Skončili sme funkciu, ničíme frame. Z zásobníka volaní vyberáme 15. Pokračujeme riadkom 16. Do toho webového aplikačného rozhrania časovač posielame ďalší callback, decrement a čas 2000 milisekúnd. Tak už v tom webovom aplikačnom rozhraní časovač máme dva callbacky ink a dec, inkrementuj, dekrementuj. Predpokladajme, že uplynulo 550 milisekúnd. Časovač presúva z toho webového aplikačného rozhrania ten callback do fronty volaní a event loop presúva ten callback, tento callback, inkrementuj do zásobníka volaní, čím vlastne tú funkciu zavolá. Takže
Voláme funkciu inkrementuj. Už nedávame žiadne čísla do toho zásobníka volaní, pretože program akože skončil. Teraz už bude nám pridávať prácu iba ten event loop, slučka udalosti. Takže funkcia je zavolaná, inkrementuj, táto funkcia. Takže si musíme vytvoriť nový frame. Ideme do tela, zlá globálna je 103, nie je menšia ako 0. Do konzoly vytlačíme hodnotu zlej globálnej, čiže 103. 103. Tú globálnu, zlú globálnu premenu zvyšujeme o 100 na riadku 7, takže bude tam už 203. A opäť odosielame do toho webového aplikačného rozhrania callback inkrementuj s časom 550. Takže keď ten čas spočítame, už uplynulo 550. 550 plus 550 je 1100. 1100 je stále ešte menej ako 2000 milisekúnd, tak tento callback sa dostane z toho webového aplikačného zrania do fronty udalosti skôr ako dekrementuj. Takže 1100 si pamätáme. Takže funkcia inkrementuj ukončila svoju činnosť, takže ničíme frame. Predpokladajme, že už je čas 1100. Tá slučka udalosti presúva do zásobníka volaní znovu inkrementuj, čím vlastne tú funkciu zavolá. Zavolali sme funkciu, vytvárame si nový frame. Ideme hneď do tela, globálna premenná je 203, to nie je menšie ako 0. Štvorku preskakujeme, celé telo preskakujeme a do konzoly ideme vytlačiť 203. Takže log 203. Na riadku 7 zvýšime tú zlú globálnu premennú o ďalšiu stovku, čiže na 303. A opäť posielame do toho webového aplikačného zrania callback ink. Čas je tu 550. Po sme mali 550, ďalších 550 to bolo 1100 a teraz 550, to je spolu 1650. Stále je ten čas menší ako 2000, tak keď ukončíme vykonávanie tejto funkcie v čase 1650 milisekúnd sa presunie z webového aplikačného zrania časovača do zásobníka, nie do zásobníka, ale do fronty udalosti. Fronta sa líši od zásobníka tým, že čo tam prvé príde, to aj prvé z neho odíde, na rozdiel od zásobníka, kde prvé odchádza to, čo tam ošlo posledné. Takže je ten čas 1650, máme to vo fronte udalosti, volanie tej funkcie inkrementuj, event loop to presúva do zásobníka volaní, čím opäť zavolá tú funkciu inkrementuj. Musíme si vytvoriť nový frame, ideme hneď do tela, 303 nie je menšia ako 0, na 6 tu 303 vytlačíme. Takže log 303. Zlú globálnu premennú zvyšujeme o 100 na 403. Opäť posielame do toho časovača callback inkrementuj. Bolo tam predtým, myslím, 1650. Pridáme ďalšiu 550
a to by malo byť 1650 plus 50, 1700 plus 500, 1200. Takže ten čas nie 1200, ale 1200. Dôležité je, že ten čas je vyšší ako tento čas. Môžeme ukončiť tú funkciu incrementu, ničíme jej frame. A teraz z toho API sa presúva do fronty volaní callback decrementuj. Event loop, čiže slučka udalosti, to presunie do zásobníka volaní, takže vykonávame túto funkciu decrementuj. Musíme si teda vytvoriť nový frame. Vzlu globálnu tu znižujeme o 1000. Takže tu bude, keby to bola obyčajná 400, 400 minus 1100 by bolo minus 600, ale je tam ešte aj trojka, takže to bude minus 597. Dúfam, že je môj výpočet správny, minus 597. Takže teraz neviem, či som v minulom volaní to zničil, alebo už som si vytvoril tento frame pre decrementuj. No, to vidím hneď. Nastav primitívnu hodnotu. Dobre, urobil som to správne, takže minus 597. Tak by to malo byť. Dokopy je to 1000. Tak. Uplynul ten čas. Takže z API, web API časovača sa presúva callback incrementuj do fronty udalosti. Pomocou slučky udalosti sa dostáva ten incrementuj do zásobníka volaní. Ale nesmiem zabudnúť zničiť tento frame najskôr. A vytvorím nový frame už preto incrementuj. Ideme do tela. Globálna premenná je menšia ako 0, lebo je minus 597, tak táto funkcia sa končí. Vraciam nedefinovanú hodnotu, ničím frame. A posledné vakata. Ďakujem tvorcovi stránky za super stránku. Veľmi ma to bavilo. Majte sa.